Takže čaute ľudia, zdravím vás SK Gameplayera, vítam vás pri vyžrebovaní súťaže o Sims 3. No takže teraz si ukážeme, že kto sa zapojí, takže je tu Krafuj, Laura, House of Game HD, Adela, Blue Paintball, Smoothie, Moriak, Iveta a Smoothie mi tu napísal pred 4 hodinami, že ťa mám moc rád, čo? Hej, Smoothie, ti poviem jedno. Stavil by som sa o hocičo, že keby som tu nemal súťaž o Sims 3, tak ani nepôjdeš na môj channel a už vôbec mi nenapíše, že ma máš rád. A preto som sa v tomto momente tu rozhodol, že teraz, hneďka je 13. Počkajte, pozriem koľko hodín presne. 9:07 je teraz. Dnes to rýchlo dám na YouTube. Dnes to dám na YouTube. Tak každému jednému to pošlem. Každému. Kvôli Smoothie Games. Ale... No. Kvôli tomu, že chce napríklad Sims, tam mi napíše, že ma má rád. Inak by ani... Neviem čo, ani by nepozeral moje videa podľa mňa. No. Takže... Ja... Ako náhle... Bude toto video na YouTube. Budem to sledovať, keď sa budú spracovávať. Vtedy rozpošlem každému jednému kľúč. A dúfam, že mi napíšte do komentu na to video, toto čo teraz natáčam. Že ho má, že ďakuje. Ale ho má. A že ďakuje. A Smoothie. Neverím, že ma máš moc rád. Prosím, pošli kej. Hej. Dobre. No. Takže. Ako náhle sa dá toto video na YouTube, pošlem každému jednému kľúč. Ten, kto si ho pozrie ako prvý, použije ho. Nech mi napíše, že ho má, že ďakuje. Ja to natočím. Nech vidíte, že mi napíše do správy, alebo to ne, že má, že ďakuje. No, takže... Ja sa s vami lúčim. No, sa s vami lúčim, takže... Vyžrebovanie už je dokončené a uvidíme, kto vyhraje. Takže čaute a nech si ho pozrie ten, čo ho chce najviac. Takže...